Čaute kamoši, ja som Miška, ja som Vala a vy počúvate sexuálnu výchovu. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o sexe naozaj otvorene, bez hamby a srandovne. Priatelia, vítajte pri novej epizóde sexuálnej výchovy. Dnes po veľmi, veľmi dlhej dobe sme tu same dve s Miškou a budeme len v audio formáte. No a dnešnou témou budú tekutiny a zvuky pri sexe, alebo ako to Miška nazvala šťavy. <laughs> budeme riešiť dry days, takže tzv. suchotky. No a čaká na vás aj škola šmiku, tzv. tipy, ako si vybrať lubrikant a povieme si o tom, prečo nie je dobré používať napríklad kokosový olej ako lubrikant. Táto epizóda vzniká v spolupráci so značkou Durex. Opäť by sme vám chceli poďakovať, že prišlo naozaj veľké množstvo podnetov od vás. dávali sme dokopy túto epizódu s tým, že uvidíme, že čo, ako nám z tohoto vlastne vytmelí sa, ale vy ste nám dali naozaj, že toľko, toľko insightov a toľko vecí na zamyslenie, že bude to naozaj určite opäť podnetná diskusia. Pýtali sme sa vás hneď na začiatku, keď ideme k tým zvukom, že či vzdycháš pri sexe vali. <laughs> Čo ty? No, zamýšľala som sa nad tým, keď som nahadzovala tie štatistiky, že vlastne podľa mňa, ale to mám tak zafixované v hlave z porna, že je to tam strašne fejkové. Nie, Väčšinou. nie. No, vieš, že wow, toto bola nejaká Japonka. Áno. Ale ja som raz videla ako sa dabuje porno a že pá, máš proste nejaké video niekde kolovalo po nete a to bolo také, že normálne krásny páriček, mladučky, ale popri tom to tam bola nejaká nemecká dochodkynia, ktorá tam prežúvala a do toho tam akože dabovala tie vzdychy, tak som bola taká... Toto mám zafixované ja v hlave v zmysle tom, že keď to má byť na silu, tak radšej nech to nie je. Ale myslím si, že prirodzene, keď uh, počas toho uh, sexuálneho styku je to také vieskalované a je to tam proste prirodzené, že ani sa nad tým nezamýšľam, že by som uh, vzdychala na silu. Mm -hmm. Aj som to hovorila Jasné, uh, Edovi, lebo ten ma minule upodozrieval, že fejkujem orgazmus, tak som mu povedala, že ja to neviem fejkovať, lebo by to bolo hrozne neprirodzené a neznelo by to, takže... Uh, Áno, keď sa to hodí, je moja odpoveď. Ja toto tiež, že to neviem, fekovať orgazmus, radšej poviem, že... A už sme sa toto o tom viackrát bavili, že prečo by som to robila a potom vlastne nedám žiaden feedback frajerovi. Ale ja som mala povedať také obdobie, že... A to strašne závisí, že niekedy tak, že proste... Jasné, že, Jasne, že... Určite vydávam nejaké zvuky, niekedy akože aj viac, niekedy menej, asi že ako kedy, ako mám náladu a teraz poviem tro troška menej, že už mám pocit, že susedia na stále počujú alebo niečo. Som počula, že v Koloseu sú strašne tenké steny. <súdana> Toto ja mám inak tiež, že zatváram okna. Hlavne keď sme bývali predtým v tom, vieš, starom meste, čo sme, no. sme mali úplne, že miniatúrny dvor a susedia boli, že nad nami oproti meter od nás mm -hmm. a vlastne, že v tom dvore sa všetko ozývalo. Takže ja proste som radšej zavrla tie okna, lebo mi to prišlo, že nechcem, aby všetci vedeli. Uh, vy ste nám odpovedali, uh, že jasné vždy bolo najviac vás, to by som chcela vidieť, ale mm -hmm. teda je to takmer 5400 respondentov. Vzdychajúcich vzdychajúcich. ľudí. Občas áno, 2500 takmer, malinko potichu 1400 a vôbec nie je takmer 200 ľudí. Mm. Takže sú tu medzi nami aj takéto mlkvé rybky. A je to úplne v poriadku, keď tak cítite. No a pýtali sme sa vás aj, že ak teda nevzdýcháte, tak prečo? A mm -hmm. myška poď. Napísala jedna baba, že v tej chvíli to precituje inak, než vzdychmi toto vlastne, ja som si tak uvedomila najskôr, že čo, že ako inak. Ale niekedy sa aj mne stane, že už keď je to tak nejako vyeskalované, že som tak ako keby, že pred orgazmom, tak ako keby už nemám energiu aj vzdychať, aj zároveň, ja neviem, tam byť v krči alebo niečo. Že podľa mňa vtedy tiež vlastne som už ako keby ticho, že už je toho akože príliš veľa na mňa, že som rada, že dýcham. <laughs> uh, ale potom písala jedna baba, čo sa mi veľmi páčilo, že, um, že dřív som nevzdychala vôbec, počkajte, teraz to ešte. <laughs> dřív som nevzdychala vôbec, až partner to po mne začal vyžadovať, že podľa toho pozná, jak si to užívam a co dela, alebo nedela správne. Tak som sa toho tak nejak prestala báť. Dřív mi, mi to prišlo asi moc divný a nechcela som sa strápniť pred kľukem nebo nevím vlastne presný dôvod, ale teď vím, že sex bez toho je stokrát horší a som nesmierne vdačná svojmu partnerovi, že mne to naučil. Teď si dokážu sex to pr teprve porádne užiť a asi a všetky sosedí so mnou. Hlavne porádne. Porádne. <laughs> <laughs> Požádne. No, podľa mňa tam uh, je veľký aspekt, uh, alebo to, čo zohráva tú úlohu, je, že človek sa možno ani nevie tak uvoľniť. Tým mm -hmm. pádom, že je potom v krči, tak jasné, že z neho nevychádza ani uh, zvuk. Uh, ale tie dôvody boli rôzne. Veľmi, veľmi často sa opakoval nejaký pocit hamby. Najčastejšie teda ste písali, že tenké steny... Uh, zobudil by som deti, nechcem, aby susedia vedeli, že ste sexujem. Trauma z detstva, mama vždy extra vzdychala a vždy som vedela, že čo s tatkom robia. Uh -huh. uh, pretože rodičia sú doma, čo uši rodičom nepočujú, to srdce nebolí. <laughs> Toto bolo veľmi pekné. Uh, asi sa hambím, aj keď sme spolu 5 rokov, nedokážem sa tak uvoľniť. Bojím sa, že budem znieť trápne a nie príťažlivo lebo sa za to hambím a príde mi to trápne, keď s niekým spím prvýkrát. Počasie je to fajn. A že len v prípade, že sme u nás doma a má mama má blbé poznámky, že sme ako v bordeli. A potom tam bolo také, že zvykla som to hrať pre partnerov, ale mňa to skôr rozptilovalo, takže už nie. No a veľa z vás písalo aj, že vám to nie je vôbec prirodzené, prípadne, že sa sústredíte na techniku, sústredíte sa na seba, alebo sa sústredíte na to, čo sa deje. Uh, môj muž nevzdychá a veru páčilo by sa mi keby vzdychal Partner sa snaží byť ticho, mňa ide poraziť ako by to neprežíval Takže tu máte páni aj ženský pohľad na vec uh, A potom bolo, že pretože si ten sex neužívam Úprimne som nezažila natoľko dobrý sex, aby som si ho užívala až takto uh, Nič mi to nerobí, alebo niečo je zlé, poloha, alebo mi je niečo nepríjemné Uh, záleží, či sa mi to páči. Rozkoš dvíha volium. Keď sa tam nič nedeje, som mute. <laughs> <laughs> no ono, čo sa týka tohoto vzdychania, my sme sa to mali tu, tento talk uh, s frajerom. A toto vzdychanie podľa mňa veľmi súvisí s našou poslednou epizódou s tou vzťahovou intimitou. Že keď chceš, vieš byť otvorený a pred partnerom obnažený mentálne, tak podľa mňa nemáš problém aj vzdychať a nech to znie hoci ako divne, trápne, tak vieš, že ti nebude v tvoj frajer za to judgeovať, že akým spôsobom vzdycháš. Ja si neviem predstaviť, že niekto by ťa, ja neviem, sa ti vysmieval, že vzdycháš smiešne alebo čo. A keby aj, tak by to bolo podľa mňa v rámci takého nejakého vtipu dobrackého. No a podľa, toto sme mali s frajerom a nie, že vzdychať, ale mi hovoril, aby som hovorila počas sexu. Uh -huh. A s týmto som ja troška mala problém, že aby som mu hovorila, že keď už ide sa blížim k orgazmu, aby on vedel, aby tým pádom náhodou neprestal, alebo aby zrýchlil, že aby to akože ešte viacej zintenzívnil, tak toto sa snažím teraz akože, ó, ale tiež mi to nie je úplne prirodzené a musím sa to učiť. Alebo mu hovoriť, že toto robíš dobre, alebo on sa ma aj koľko opýta, že toto je dobre a toto je zle, že chce odo mňa, ako inak sa to naučí. Spätnú, spätnú väzbu. Takže toto hovorenie, že sa snažím ja troška viacej už hovoriť, ale tiež mi to nebolo úplne akože prirodzené. Tiež proste som taká, že som už kúsok pred orgazmom a teraz mu mám ešte hovoriť, že som pred orgazmom, že sa snažím to nejak precitiť, že, že tiež mi to tam úplne nepasuje. No ale celkovo toto vzdychanie presne to je také, že na základe toho ten partner vie, že to je dobré, keď vzdychám viac, robí to dobre, keď vzdychám menej, tak uh, asi potrebuje robiť viac. <laughs> Alebo že niečo, že je to naozaj, že je to taká spätná väzba, že, že zistíš, že či to baví toho človeka vôbec. Ja inak, ja keď pozerám porno a vidím také, že totálne je ticho, baba, tak ja to vypnem. Mňa to no, nebaví. áno, vyzerá, že no, si nič nerobí. Že proste, že však máš penis v sebe, veď za tvár podľa toho, že, <laughs> že proste, že halo, že, že <laughs> zase keď už príliš, príliš mi tam yes daddy, neviem čo. <laughs> proste to je tam príliš, že Pane. ešte sa ona začne poskvať a ona už dýchá, keď má orgazmus, to tiež sa mi nepáči. Uh -huh. ale, ale, také ako, že podľa mňa primerané je úplne, úplne v pohode. Áno, no to, čo napísala tá slečna, že rozkoš dvíha volum to Presne. absolútne sa s tým viem nejaký tým spôsobom stotožniť. Tiež som nebola inak podľa mňa typ, že by som nejako sa potrebovala počas toho sexu vyjadrovať. Uh, a tiež je Edo ten typ, že ani nie, že potreboval by spätnú väzbu, ale že som sa tak pri ňom naučila, že aj on občas mi povie, uh -huh. tak aj ja jemu poviem. Uh -huh. Takže toto uh, si myslím, že máme doriešené. Uh -huh. uh, aj, potom sme sa vás pýtali vlastne to na Margo aj tohto, že páči sa ti, ak tvoj partner vzdycha alebo partnerka vzdycha. Uh -huh. Uh, tak 93 z vás vlastne uviedlo 93 z vás uviedlo, že áno a 7 že vám to je jedno. Bavíme sa tam zhruba o 8400 ľuďoch versus 700 ľuďoch. Uh, ale podľa mňa to je, presne, jak si ty povedala, že je to taká spätná väzba, že niečo robíš dobre a vieš, ano. že tomu partnerovi sa to páči, takže... To ja tak č... poteší, keď zavzdycháš, že aha, to dobrá som. Presne. Áno, <laughs> <laughs> alebo keď ešte niečo k tomu dodá slovne. Presne tak a ja som si to vlastne neuvedomila, že niektorí muži sú vlastne ticho. Áno. Uh, tým, že asi, neviem, že mala som to tak v hlave automaticky, že proste je to vždy spojené s tým zvukom. Tak až keď som si čítala tie správy, že nám tam vlastne baby písali, že, že môj muž nevzdychá, páčilo by sa mu to. No, povedzte mu to. To je veľmi dôležité. Normálne si to povedzte, že proste... Je to za vás niečo, čo vám tam možno chýba a že by, vás, že by sa vám to páčilo ako, že ako spätná väzba. Len samozrejme nedajú sa takéto veci zmeniť zo dňa na deň, keď je ano. vás niekto zvyknutý, že je potichu, tak je potichu. Pomaličky, ale to je podľa mňa celkovo... Nám ja písali, že prečo muži celkovo akože menej vzdychajú ako ženy, tak je to podľa mňa celkovo tým, že tie ženy sú viac emotívnejšie a viacej naučené ukazovať city ako muži, si myslím, a to tak nejak patrí. Čo to prežívanie, myslím, mm -hmm. že je to týmto? Že celkovo, že keď žena, ja nevieme na naštvatá, tak viacej ukáže, že je naštvatá a viacej, neviem, napríklad plače alebo niečo ako muž. A že tak mi to príde celkovo dokopy s tými emóciami, že, mm -hmm. že ženy viacej ukážu tie emócie ako muži. Ale neviem, to je len ako, že je taká moja hypotéza. Ale písali ste nám, že ak aj chlap zavzdychá, je to strašne hot. Chlapi, byte sa aj vy vzdychať. Tiež sú písali, že milujem, keď teda partnerka alebo partner vzdychá. O, muži podľa mňa pri sexe vzdychajú menej, ale najviac ma rajcuje, keď manžel pri vyvrcholení zavzdycha. Ale písala tu zase baba, že nemám rada, ak muž príliš vzdycha, je mi príjemnejšie, hlasnejšie dýchanie. Tak to máte takto specifikované. Nič na svete nie je lepšie, ako keď ho orálne uspokojujem a on sa to tak užíva a vzdychá. Niekedy mám pocit, že sa spravím iba z toho. Pokiaľ je chlap pri sexe ticho, tak ma to absolútne nebaví. Nehovorím, že mám vzdychať a ochkať od momentu, ke, ako si da dolo na havice až po vybrcholenie, ale vzdychy považujem za určitý komunikácie. Vtedy obe strany vedia, že odvádzajú dobrú prácu. <rý> <rý> Presne tak. <rý> Elaborát na tému, prečo vzdychať a ako vzdychať. Áno, <rý> áno. Páči sa mi to. No a vlastne v spojení teda v tomto, že aké všetky rôzne možné zvuky e, sa dejú, tak nám veľmi často teda prišlo um, aj samozrejme v otázkach aj my sme teda už automaticky zaradili, že či sa vám už teda stalo, že vy alebo vaše partnerky uh, počas sexu, že teda vaša alebo partnerky na vagina vydávala zvuky. Tak prosím vás, ak by ste mali pocit, že je to niečo trápne, alebo je to niečo, čo sa nedieje, tak sa to deje a 96% teda respondentov označilo, že jasné. Je to teda vyše 8600 ľudí a iba 4% označili, že nie. A a vlastne k tomu bola hneď presne taká milá veta, že stále, keď sa začnem z toho smiať, aj keď viem, že je to normálne, prída sa aj ona a smeje sa so mnou. Bavíme sa tu vlastne o terminus technicus teraz pozor, vaginálna flatulencia. To je to nejaké flauty. <laughs> Skvelé. V angličtine je to známe tento, tento pojem ako queefing, alebo teda queef. Mm -hmm. Toto ja si pamätám ešte zo strednej školy, že som má takého spolužiaka, ktorý toto riešil, tak som si to vtedy googlil, alebo ma to zaujímalo, lebo hovorilo niečom a vôbec som netušila, že o čom. Mm -hmm. A teda je to úplne normálna vec, ktorá sa stáva, že na mne ustále zvuk, ktorý počujete je vzduch, ktorý sa dostáva do vagíny mm -hmm. a pritom ako sa tam pohybuje buď hračka alebo penis rozhodujúcim faktorom pre vznik zvuku je spravidla zvolená sexuálna poloha. To znamená, že niektoré polohy sú na toto také akože náchylnejšie. Uh, už z anatomického hľadiska sa ženy od seba výrazne líšia, či už priestrannosťou alebo tvarom vagíny. No to je to, čo sme naposledy hovorili vlastne v podcaste predposlednom, že niektorým ženám zostáva voda vo vagíne Aho. a niektorým nezostáva. No a najčastejšie teda sa tieto prdivé zvuky, ozvu v polohe na chrbte s nohami vysoko hore, ale vyskytujú sa aj napríklad pri polohe mám tuže na koníčka a nie je vynímkovaný pri sexe zozadu, alebo pri dôkladnom predklone partnerky. No a uh, samozrejme to neznamená, že by ste sa týmto polohám mali vyhybať, je to úplne proste bežná vec, ktorá sa deje. Neberte sa proste vážne a že sa stala nejaká tragédia, že ste si akože teraz uh, ako keby ste si prdli pri sexe, tak uh, normálne sa na tom zasmete a pokračujte ďalej. Aj keby ste si prdli naozaj pri sexe tak. Tak. <laughs> tak. tak si to nič nerobte. Naše tela robia divné veci, vydávajú divné zvuky. A vlastne ešte som chcela k tomu dodať, že aj keď to teda znie ako prd, vychádza iba čistý vzduch, žiadne iné plyny ako tie, ktoré sa získajú trávením jedla, takže vlastne tento zvuk nie je sprevádzaný žiadnymi pachovými stopami. <laughs> no. Uh, najčastejšie, čo napísali, bolo, že pravde nieco zadu. Asi, uh -huh. keď jo, že to bolo také najčastejšie. Ja neviem, rozmýšľam, že... Viem, že sa mi to istú dobu stávalo často a teraz sa mi to už celkom dlho nestalo, ale neviem, od čoho to akože závisí. Teraz akože úplne. Um, s vlastne so zvukmi, teda pri sexe vznikajú aj rôzne šťavičky. rôzne, naše tela vydávajú a vytvárajú rôzne tekutiny, ktoré počas sexu vznikajú, ale teda nevždy to úplne ide ako po masle a teda niekedy sa stane, že máme nejaké dry days a teda ženská vagina nie je dostatočne vlhká. Pôvodne som si vždy myslela, že je to len sprevádzané v neskoršom veku ale je to teda naozaj bežné úplne v každom veku, mali sme už aj predtým nejaké epizódy k tomu. Pýtali sme sa aj vás, bývaš alebo býva tvoja partnerka niekedy suchšia, napríklad môže to by sa deliť podľa fázy cyklu, tak takisto, ak si tiež dievčata myslíte, že je to iba váš nejaký problém a, a nie je to normálne, tak vedzte, že je. 77% 6,5 tisíca z vás povedalo, že áno, stáva sa. No podľa stránky, ja som pozerala teda na Durexe štatistiky, mm -hmm. na stránke Durexu a písali tam, že dve tretiny cyklu má žena takéto suchšie dni. To znamená, že podľa mňa len v období ovulácie mm -hmm. je to také, že... Uh, máže. Máže, lebo kto máže, ten mm -hmm. jede. Vieš, to je toto naše oblúbené. Uh, čiže naozaj je to úplne, úplne bežné. Ja uh, som to pozoro, a ne, neviem, že či som to pozorovala v závislosti pri tom cykle, ale viem, že už sa mi stalo, že tiež som si tak akože uvedomila, že ty kakso, že dneska takto mm -hmm. a o dva dní to bolo, že úplne ano, opačne, ano. že nevedela som vlastne vyhodnotiť, že, že čo sa tam deje, ale to môže byť zase ovplyvnené viacerými faktormi, takže... Ja to vnímam väčšinou tak, že keď už mám nejaký zapal alebo niečo, že nejaký diskomfort, takže vtedy je to nejaké suchšie. Teraz sme sa akurát bavili s kamoškou, hovoria kamoška, že všetko v pohode, mali taký problém, že s frajerom a hovorí, že nikdy v živote s tým nemala problém a že zrazu, že, čo ona, že, že, fakt, že nikdy, že zrazu bola totálne že suchá a že nechápala, že čo, že pritom akože nič sa nedialo ako inak, ale že pravdepodobne bola možno, že aj troška psychicky nevysporiadaná s tým problémom, čo mali predtým, že má ako keby taký vnútorný blok, ale ďalšia vec je, že začala brať antikoncepciu. Mm -hmm. A to si pamätám, že keď sme mali epizódu antikoncepcii, že napísal veľmi veľa dievčat, že že vlastne znížená vlhkosť. Písali ste nám teda aj, že pri sexe až tak nebývate také suché, ale že keď masturbujete, tak sa stane, že nezvolhnete hneď zo začiatku. To sa aj mne stalo viackrát. Práve mám teraz problém s tým po vysadení antikoncepcie, takže to je tiež nejaká zmena, ktorá nastala v tele. To, že nemám s tým nikdy problém, som ako niagári, To ma pobavilo. A teda jedna fanušička mi napísala, že po pôrode je to veľmi špatné. Áno, toto sa opakovalo najčastejšie po pôrode, po nedeli alebo v tehotenstve mm -hmm. a potom veľmi často chodili aj tieto v súvislosti s antikoncepciou, Je. že buď počas užívania alebo po vysadení. Uh, toto sú teda akože dva, dve nejaké takéto cesty uh, alebo tá dva dôvody, ale ešte sme vám chceli podotknúť v tejto súvislosti, že to, že partnerka alebo že vy nie ste e, úplne pri každom sexe dostatočne vlhká a že potrebujete možno, že pomoc lubrikantu neznamená, že vás partner nepritahuje. To je aj pre mužov. Ano, ano, že teda nie je to teraz že vyslovenie o tom, že pre Boha pred dvoma rokmi bola vlhšia a teraz proste nie je mm -hmm. naozaj. Je tam strašne veľa podľa mňa vplyvov e, a môže sa to proste meniť kľudne aj počas toho, počas toho cyklu. Písala nám aj jeden baba, že či je normálne, že som totálne nadržaná a že v strede sexu zrazu, že vyschnem, mm -hmm. takže mm -hmm. proste úplne, že to je bežné, že to nemá to, naozaj to môže byť všelijaké aj psychické, aj fyzické, aj strašne veľa faktorov a ten, že partner, že čo a ako robím, môže, že môže byť až na tom nejaké posledné priečky mm -hmm. a môže robiť to isté, čo robíš vždy, mm -hmm. len proste u nás sa niečo zmenilo. No jasné. No a teraz e, ruka v ruke s týmto teda sa nám naskytla aj otázka, že či by ste teda v takomto prípade siahli aj po lubrikante. E, schválne som zdal pozor na to, nech nepoviem lubrikant, lebo aj ja si to tu tak, pozor. tak ste nás za to akože minule vyheitili. E, a teda 85% z vás, my s to veľmi páči máme takéto open-minded publikum. Našim publikum Idú riešia. Tak 85% z vás by určite siahlo po lubrikante v tomto prípade, ajba 15% teda dalo že nie. Povieme si vlastne dnes aj o tom, že prečo napríklad nie sú úplne optimálnym riešením sliny. To som zostala veľmi šokovaná mm -hmm. pri príprave. A, alebo prečo nie je dobrá voľba olivový a kokosový a iné oleje. Čo, akože, kokosový som spočal, ale oliv, olivovi ma celkom prekvapil. Aj mňa. Správach, aj mňa. Akože... Dúfam, že bola tam nejaký grécky panenský. <laughs> Lidlo grécky týždeň. Ano, ano, aj no, čo sa týka odpovedí k tomuto, tak ste nám písali, že zatiaľ stačil iný prístup k predohre, niekedy mi treba viac rozprávať, napojiť sa na seba. Nesexuálna predohra, veľmi pekná. A pak to máš. <laughs> uh, radšej slina ako lubrikant, osobná preferencia, vadí mi, že lubrikant počasie začne byť lepkavý. Tu si povieme aj presne, že ktoré sú lepkavé, ktoré vydržia a nevydržia. Uh -huh. Zároveň sme sa vás pýtali aj na to, že ak máte príhodu s takýmito suchšími dňami alebo tzv. suchotami, tak uh, aby ste sa podelili uh, anonymne a mohli sme to tu pozdieľať, Nech, možno niekto sa v tom nájde a necíti uh -huh. sa, že je jediný na svete s týmto. Tak prišlo nám naozaj, že množstvo, množstvo príbehov, ja som bola veľmi prekvapená, že som veľmi rada, že nám naozaj takto doverujete. Písali ste, že mal som kondom a nejako som sa dostal dnu aj cez suchoty. Zdvíham prštek, že toto... Ne? Uh -huh. <laughs> ale teda, hej. Dostal som sa dnu aj cez suchoty. Na konci som ejakuloval do nej. Veď som mal kondom, ale potom sme zistili, že kondom sa kvôli tej suchosti roztrhol. No, v prvom rade, neísť cez suchoty, že jo. Ani v živote nejdete cez suchoty. <laughs> no a toto prišlo toľkokrát, že muži Hej. nám písali vlastne, že, že tam bol tento problém, že uh, buď si oni uh, odreli, Áno. že aj že to bolo bolestivé akože pre nich, uh, alebo že teda spôsobili nechtiac nejaký takýto problém Hej. V partnerke, že toto to, to bolo naozaj uh, veľakrát, čo som ani nečakala. Mm -hmm. Ja a môj priateľ sme raz boli na chate, ráno sme sa zobudili a chceli sme si dať spoločnú sprchu. Ja som veľmi chcela vyskúšať sex sprche, keďže som nemala a zaujímalo ma, či je to fakt tak vzrušujúce a krásne, ako to vidíme vo filmoch. Predohra bola fajn, všetko krásne a tak, keď sme už išli na to, ja som bola tak suchá, že sa proste nedalo. Skúšali sme aj silne, lebo nič iného poruky, poruky, nebolo, ale nešlo aj tak. Toto viackrát prišlo, že paradoxne, teda vo vaní a v sprche a takto, že aj keď som vlhká a idem potom proste si dať sprchu, tak sa umiem tú vlhkosť ako keby, vieš? Že... No a hlavne no. ešte aj keď náhodou, že ste v sprche a ste mokrí no. a máte ten sex, tak na, vieš, na tom penise sa ti presne dostane tá hey. voda. No to je, že, ex, že podľa mňa tieto filmové... Romantizovania sexu v bazénoch a vo výrukách a v sprchách, akože je to veľmi pekné, všetko fajn, ale e, môže sa stať, že to je to naozaj bolestivé a tá žena z toho vôbec napríklad nemá pôžitok. Máte v sprche sex, ale vypnite sprchu. Alebo majte lubrikant. Alebo majte lubrikant, hej. <laughs> Uh, no. potom teda prišlo tu, hej, presne, že paradox, nejaký človek vo vode, vaňa sprcha, tak zlhčovanie nestojí za nič. Mojemu bývalému sa tak natrhla úzdička, keď sme mali sex vo vani. Áno, toto bolo to, čo chodilo najčastejšie od mužov, natrhnuté úzdičky. To tam bolo podľa mňa 10 až 15 krát aspoň, že nám mm -hmm. napísali. Dlhšie som mala problémy so suchotami a bol dní, kedy to priateľ nerešpektoval a namiesto lubrikantu iba naslenil. Napriek tomu, že vedel, že to nemám rada, lebo som veľmi náchylná na zápaly, výtoky a ďalšie problémy. Potom som sa niekedy bala mať s ním sex. Často krát som totiž musel a častokrát to bolo. Ja verím, že sú muži, ktorí akože to nevedia a idú napriek tomu, že máte sex. Že naozaj to kto tomu, že ten jeden, je to sice my si z toho robíme srandu, ale je to proste, že vážna vec, že ak to nemá, že tak to nejede. Že keď to proste nie je dostatočne vlhké, tak naozaj môžu ste si obidvaja spôsobiť zranenia, ktoré nemôžu, nemusia byť fajn. A taký, že ako ja, čo má stále zápali, tak ono ide o to, že my to tam máme proste už celé zjazvené a neviem čo, a to troška sa tam niečo niekde zachytí a už, už je zle, že proste vôbec to nemusí byť príjemné. Ale veľmi dôležité je aj povedať tomu partnerovi a nebať sa povedať tomu partnerovi, že nie, proste dnes naozaj to tak ano. necítim, dnes ma to, alebo že dnes proste, alebo že mám teraz takéto obdobie, kedy ma to bolí a buď venovať tomu dlhšiu predohru, ale určite to nerobiť na silu a nemajte hlavne výčitky, že ste povedali to nie, veď je to úplne proste normálne, že nie každý deň máme na to mood, mindset, alebo... My to telo máme mindset, ale telo nespolupracuje. No, presne tak. A toto sa mi inak veľmi, veľmi nepáči, že vlastne neviem teraz, že či to bolo z iniciatívy e, toho muža, že to ako keby tak e, silil, alebo že tam zlyhala tá komunikácia, ale vyústilo to až do toho, že teda bať sa mať sex hmm. s vlastným partnerom, lebo musela a často, to? to bolelo, tak to mi no. nepríde úplne, úplne fajn. Keď som bola mladšia, som si nevedela veľmi povedať, čo sa mi páči a čo nie a chlapec vtedy nejako neriešil, že nie som dostatočne vlhká a penetrovala jak ďábel. Na druhý deň som ledva sedela, chodila, cikala hrozná bolesť. To si ja tak pamätám, ja toto som nikdy v živote neriešila, keď som bola mladšia. Ja si toto tiež totálne pamätám, že hlavne keď už máš že, za mladá, opakovanie sex, tak už nedokážeš toľko zvlhnúť. No ja aj za stará. A, no a že, že, keď už máš viackrát a nie je hamba po, ja neviem, tom druhom kole si dať ten lubrikant proste. Hmm. Že, že, naozaj už nedokážeme proste zvlhnúť a, a, potom, že a ďalšie kolo a už ideš cez bolesť a boli to, ale je to stále, že však vedie horúčka noci a neviem čo. Ale Tiež keď som bola mladá, ja toto akože neodsudzujem, lebo keď som bola mladá, tiež som nemala nebol žiaden podcast Sexuálna výchova, ktorý by mi toto povedal. <laughs> Takže tiež som nevedela a nepoznala úplne svoje telo, že tak toto potom, aké budú následky potom, že žila žil som v tom danom momente. No ja toto presne som sa chcela k tomu dostať, že už keď je ten sex druhý, tretí za nejaký taký obdobie, povedzme, že kľudne aj deň a pol, Jasné. že jeden deň ráno, jeden deň večer hej, hej. a ďalší deň ráno. Už to je normálne, že mám pocit, keď som bola zodratá, poviem to takto. Ano, a už normálne to je to, že až nepríjemné a... Uh... Hey. Keď si to nepoviete, tak jasné, že to potom proste boli viac, než keby ste to treba skúsili poriešiť s tým lubrikantom. Takže nebojte sa aj takéto veci hovoriť tým svojim partnerom, mm -hmm. prípadne aj partnerkám, však aj penis sa môže zobrať. A ďalšia vec, čo teda tiež bol taký dobrý point, bolo, že niektorí vševedkovia si myslia, že zo pár boskov a obchytkávania hneď spustí potopu. Avšak vagina má tiež svoj vlastný život a nezvolhne vždy za pár minút. Tak tiež to bolo, že typek do mňa našu puhu razil prsty a potom 2-3 dní ju bolelo všetko od spodu a teda k sexu vlastne k nemu ani nedošlo. Jo. Že ono niekedy ani nemusí priamo už dojsť akože k penetrácii, ale naozaj aj, aj, aj tá vlhkosť musí byť aj pri prstovaní. Uh -huh. No ešte z vašich správ teda prišlo, že uh, raz som mal suchšie obdobie, vytvorili sa mi mikrotrhlinky a z toho zápal obličiek. Uh, toto znie veľmi ne nepríjemne uh, a viackrát sa inak aj opakovalo, že, že nepriznala som sa, že som suchšia partner mi ublížil a skončilo to mykozami. Presne toto. Uh, po pôrode a počas tehotenstva to bola úplná sára, ale už mažem jak divá. Uh, skôr ide o sex v bazene, to trenie mi spôsobilo vnútorné popáleniny. Uh. To je Mám 23 a suchota v úvozovkách ma trápila nejaký ten piatok a celé to bolo len o psychike, tu sa mi páči, že uh, sa to začalo ano. nejakým spôsobom riešiť alebo teda vyriešilo. Aktuálne dve tretiny z mesiaca už vyše pol roka na p mindset idem riešim. Uh -huh. uh, beriem antikoncepciu, takže s tým mám problém stále. Všeobecne som bola suchšia počas užívania hormonálnej antikoncepcie. Stávalo sa mi to, keď som brala antidepresíva, bola som totálne frigidná a suchá. Keď si vypijem, tak už to tak nejde, ako by som chcela, ale vraj to tak má viac ľudí. Toto... Ó, ja mám zase problém, že ja sa neviem spraviť, keď som... Toto opýta mám presne aj ja. Ani, super, ani neviem, také... neviem dosiahnuť orgazmus, no. ale aj s týmto mám problém, že proste tá lubrigácia okay. to tela nie je taká dobrá, čiže nejakým spôsobom... To, to, lebo alkohol dej druhý organizmus. No asi zober, celkovo. že koľko ľudí potrebuje byť možno že aspoň trochu prípitých, ja to verím z vlastnej skúsenosti, mm -hmm. že tiež keď som nebola uh, confident, a nemala som sebavedomie a mm -hmm. nebola som uzrozumená sama so sebou, tak proste sa mi lepšie uh, mal ten sex s niekým, keď som si ja neviem, to teraz neberte to ako navádzanie na alkohol uh -huh. a píte až po 18. roku života. <laughs> uh, ale teda že tiež som si proste dala ja neviem dve vína v meste a, ale už aj tie dve vína urobia tento rozdiel. Áno, Že byť, to no? proste ovplyvní ten organizmus. Hej, že je ta, toto s tým, to asi tie spravíme niekedy samostatnú epizódu, že ako alkohol toto to uh -huh. ovplyvňuje, ale my sme teda ja sa so tak mám, že keď takto že troška, tak je to ešte že v pohode, ale že náhle už presuniem tú hranicu, ktorá môže byť vždy iná. Že niekedy to môže ano. byť dva poháre, niekedy štyri a, a že už to niekedy iné. Nie. Že ja normálne fakt mám problém, že ja sa neviem spraviť, že keď som opýta. No. Že to nemajú len muži, že, že potom vydržia, ale že ja to tiež vôbec neviem. No Ja, som, ja toto mám teda pravidelne, že viem, že, že ten orgazmus nie je počas pitia a mala som ale teraz také, že iba nejaké, ja neviem, dva, tri drinčiky, že nie je veľa alkoholu a uh, mali sme teda sex a ja som mala ten orgazmus, lenže tým, že som Edovi povedala, že ho nemávam, tak mi neveril, Jaja. lebo som mu povedala, že nemávam, keď, som, ke, že keď si vypijem. Tak, takže dá sa takže to... Ale to podľa mňa, áno. Že, že môže sa stať, že samozrejme to telo je inak nastavené a záleží asi aj od toho množstva skonzumovaného, ale teda áno, u mňa tiež väčšinou toto vôbec nefunguje spolu. Uh, toto ma strašne pobavilo. Kvôli suchotám sme kupovali lubrikant. Vegánsky, ktorý vôbec nevyzeral ako lubač. Jeho mama mu ho skonfiškovala, lebo jej najlepšie hydratoval ruky. Áno, pomýlila si ho s krémom. <laughs> tak toto bolo super. No a potom ešte ma pobavilo, nešiel nám otvoriť lubrikant, času bolo málo, otvoril som ho silou a musel som malovať. Jo dúfam, že nejaký jahodový. No hlavne, vieš, aké sú oni také mazlavé, áno. také mastné, že ja som že na stene ti to urobí flak. určite flak. Mm -hmm. Taký, no. No a pýtali sme sa vás aj na to, že ak teda používate lubrikanty, tak že kedy ich používate konkrétne. V možnostiach ste mali pri masturbácii alebo pri masturbácii s hračkou, to bolo zhruba 700 z vás. Pri sexe aj analnom alebo pri sexe s hračkou 2500. Pri oboch pravidelne bolo 1300 a nepoužívam bolo 3400. Mm -hmm. Možno sme aj nejakú možnosť ešte vynechali, neviem. Viacero z vás sa ozvalo, že teda ho používate iba pri tom análnom sexe, za čo vás samozrejme chválime. A, a len keď mám suchšie dny, alebo pri análnom, zase bola, bola jedna z odpovedí. Um, ja som nebola vôbec naučená používať lubrikant. Tiež len pri anále, a teda ten um, máme málo. Takže som to tak nejako nikdy neriešila. A vlastne uh, Punit s tým prišiel sám. Že on sa tak nejako všimol, že keď mám lubrikant, takže ja mám potom menej problémy. Uh -huh. A on normálne, že sám to už nejako tak akože vydedukoval a, a že začal že používať, že, že... Ale naozaj to je také, že, že čím to tam proste viacej máže, tak tým proste tam je menej tých uh, nepríjemností a tým pádom je menšia nachylnosť, že dostanem zase zápal. No, super. Takže on na to prišiel vlastne úplne tak nejako, že sám a sám ho začal používať. A pri masturbácii som bola taká, že ja som ho nikdy nepoužívala, ale odkedy som začala používať teda Lelosoňa dvojku, ktorá je vlastne uh -huh. iba na teori, za tým pádom nejde dovnútra, tým pádom tá vlhkosť sa akože tam ako keby nepreniesie. Uh -huh. Uh -huh. Tak um, a tam vlastne oni dávajú už tie pribalené baličočky tak uh, som si to občas vyskúšala, že to je fajn. Tak akože občas aj že pri masturbácii akože otvorím, že začali sme teraz určite oveľa viacej používať, ako sme predtým používali. No my tiež s tým, že sme dostali my vlastne v rámci nejakého testovania hračiek, mm -hmm. nám vždy tí naši Partneri, akože my teraz partnerov, s ktorými spolupracujeme, uh -huh. nám pribalili, vieš, aj dezinfekciu ano. a pribalili nám aj lubrikanty. Takže presne, že ja som to až... Zrazu tiež, to je po ruke, hej. Zrazu je to po ruke, tak akože vyskúšaš, keď treba. Uh, ale viem, že, že strašne malé množstvo stačí a vždy uh -huh. som to tak akože prestrelila a potom máš zamácané od toho ruky, aj všetko, nemáš to kam utreť, akože je to veľmi vtipné. No a teda o lubrikantoch my už sme viacerokrát rozprávali, takže e, pýtali sme sa vás aj, že aké lubrikanty preferujete, lebo sú teda e, všetky na rôznych bázach. E, najčastejšie podľa mňa sa spomína, aj, aj my sme spomínali, lubrikant na vodnej báze a ten ste aj vy teda uviedli, že používate najčastejšie e, druhý skončil olejový, to ma prekvapilo. A ja, to som ani nevidela, že existuje. Aj si povieme, že no podľa mňa olejové mysleli aj to, že kokosový olej. Tak ja, som to pochopila. Ja, no. ja. Ale určite môžu byť aj, že lubrikanty takéto, že, že z, z obsahom oleja. No olejový ešte je väčší bordel podľa mňa ako... No povieme si, ako, ja som myslím, tam... myslím, že z neho bordel nie, že akože nie, ale... No, zamastené no, no, no. periny aj všetko. Dostaneme sa aj k tomuto. Silikonové boli na mieste. No a, a najmenej bolo teda, že iné, takže neviem, aké sú iné, ale možno, že niekto to pochopil iné, ako presne ten takýto nejaký domáci. Mm -hmm. No napísali ste nám, že na sex používať silikonový, lebo tak rýchlo neschne, ale keď používame silikonové hračky, tak siahneme po vodnom. Veľmi sa, pekne, áno. veľmi pekne, veľmi vzdelaní fanúšikovia. Toto sme inak, ale však aj my často opakovali, ano, že ano. silikon a silikon sa nemôžu. Takže, a už aj viem, prečo ja som si to teraz teda dohľadávala, skoro, že? <laughs> spôrť, že... Lebo silikonový vraj... Ja uh... som sa povedať, že stále neviem prečo. No, <laughs> tak vysvetlím, Silikonový ma. narúša ten povrch tých uh, silikonových hračiek. Vznikajú tam také malé, ako keby trhlinky. Takže tým silikon padom... je kryptonit silinko, silikon. Áno. <laughs> <laughs> a tým pádom sa uh, ani, že, že, nedá sa tak dobre, nedajú sa tak dobre vydezinfikovať. Aha. Respektíve, že uh, no, mám to tam celé pekne rozpísané. Takže toto hneď v škole šmiku vám povieme. Uh, jahod, používame jahodový lol, to akože tieto ochutené mňa nejak nikdy nebrali. Aj, akože, ale to mali neviem, sme aj tieto neviem, chladivé neviem. na, na suchu, aj tieto na nejaké, aj hrejivé, aj neviem aké. Uh, akože, sú rôzne v možnostiach. No, záleží na čo chci použiť, jestli s kondomem bez, análny sex suchší, vlhčí dny. Ja mám k lubrikantu trik netýkajúci... Aha, to je už po Ja mám k lubrikantu trik netýkajúci sa úplne sexu, ale holčinám, čo treba... A tak je to počasný. Je to česky, Prčic. Nevadí. Čo treba začínajú s menšturačným kališkom. Na naučenie zavádza... zavádzania kališku mi veľmi pomohol lubrikant na vodnej báze, takže lubrikantu zdar kdykoliv. Toto som bola opäť tako, že to je super nápad, že, že na začiatku som akože s tým tiež má ešte za... Kam... Ešte stále sme na začiatku vlastne <laughs> s Kališkom, že sa snažíme s a podľa mňa, že to vzdávanie tam, lebo keď si dávaš prvýkrát, tak som taká v takom krči, taká som vystresovaná, že čo, mm -hmm. ako si tam dávam, mm -hmm. ako keď som si prvýkrát v živote dávala tampon mm -hmm. a poďme, ten lubrikant by mi dosť pomohol. No, ja som, keď som si prvýkrát, my teda s Myškou teraz testujeme takéto rôzne alternatívy menštruačné, uh, ja keď som si prvýkrát dávala ten Kalich, takzvanú uh, ohnevú čašu, ha. tak uh, mne to tam e... práve išlo strašne jednoducho, lebo Aha. už tým, že už som v podstate si to tam dávala počas tej menstruácie, že to bol druhý deň, tak už to tam len tak padlo. Uh -huh. uh, a bála som sa, či sa to tam dá dobre, lebo išlo to podľa mňa až príliš jednoducho, že uh -huh. som bola z toho až prekvapená, ale určite aj možno že na to, že keď to chcete vyskúšať predtým, než vôbec dostanete vlastne, tú menstruáciu, ano, tak je to super s tým Alebo tam možno že presne. či nám vlastne písali babi, že chodia na kúpavecsko s menstruačným, tak tiež by možno no, že toto. No, presne. Uh, potom si teda písali, že už 10 rokov používate ako lubrikant kokosový olej. Veľká spokojnosť to z veľký zdvihnutý prštek. Val to napísal do našich poznámok červeným kepsokom toto je bullshit. <laughs> A potom teda k, ešte ďalšie odpovedi. My sme používali dlho, dlhé roky olivový olej. Same bullshit, different oil. Mala som takúto emociu z toho, ak som si tam čítala o tých olejoch. No, ale teda vidno, že sa zaujímate aj o teda iné lubri alternatívne lubrikanty. Toto normálne, že jazykolam. Uh, tak sme sa vás pýtali aj, že či viete o tom, že existujú naturálne lubrikačné gély, ktoré majú vlastne prírodné zloženie tak 53 z vás, iba polovica väčšia, dala, že áno, to bolo zhruba 3700 ľudí a nie 47%, teda 3250 z vás. Ja uh, som tiež nevedela. Ani ja som nevedela, lebo... Mm -hmm. Možno, že aj tým, že ani tým som čo vedela, vedela, lebo tie, čo sme dostali, tie nemecké, tak tam je, že 100% aha, prírodné. Takže vtedy aha. som sa na to, na to upriamila pozornosť. Lebo nikdy som ani tým, že teda takto máme vždy nejaký doma, tak som sa na tým nejako vždy nikdy nezamýšľala, že som ho priamo nehľadala, že idem si teraz kúpovať presne nejaký by že bude vyhovovať. No, presne tak. A teda. <laughs> Toto je veľmi vtipné. Aký zvuk je bežne súčasťou tvojho sexu? Tak ideme na to. Film v pozadí, prtkanie, nielen vaginy, zaplakanie syna vo vedľajšej izbe, hneď ako začneme. Toto ma strašne pobavilo a ja som e, prišla to opakovanie a ja keď som to vedela prvýkrát v správach, tak som sa extrémne smiala a potom som myslela, že to je asi nejaká veľmi známa metafora, alebo to prišlo opakovanie. Zvuk utekania v žabkách. Takže ja keď behaš v lete v žabkách na autobus, to bolo super. Teda vaginálne prdy, queefing, prd prdiaca vagina, keď ideme na psika, je klasika, takzvaný pičný prd. <laughs> Funenie, smiech, otváranie kondomu, mlaskanie, citoslovcia, okrem našich zvukov aj zvuk vibratora. Zvuk, keď začnem hovoriť po slovensky, žijem v Anglicku, toto inak, že znak dobrého sexu. Keď nehovorím po anglicky s preherom, a po slovensky začnem, <laughs> tak to je znak dobrého sexu. Plieskanie, naražanie tiel o seba, priateľka to má rada na tvrdu, tak niečo ako hlasný potlesk. <laughs> Ale áno, to keď sa ti napríklad, že brucha sa ti tak... Áno áno, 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 Splasnú. No to boli skoro tie žabky, nevadí. No a toto, ja si ho neviem úplne predstaviť, ale tiež viackrát píšlo, že makarónny mixing sound, miešanie uvor uvorených cestovín. Toto... Ja viem, čo, no to, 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 ti tak mlaska, keď ich tak... Uh, ale to už musia byť aj s mačkou. <laughs> Náhrám na budúce, keď budem robiť makarony se sírem. Dobre, hoďmeť sa k Sašku. <laughs> uh, plieskanie vajec o môj zadok. <laughs> čvachtanie. Čvachtanie prišlo veľakrát. A potom ešte prišlo také dne, že jamovanie dža džam v hagyny, čo okay. také prišlo viackrát. Vrzganie postele. Uh, zvuk čvachtajúceho potu medzi našimi brúškami. Mm, A potom, že lesli miesto. Lesli dole. <laughs> To, že, alebo ešte, že zvuk psa, ako si líže vlastne gule. Áno. Ježiš, to je úplne, že relatable pre každého majiteľa psa. Ja neviem, že či to tie psičky proste... Je, čo, čo im ide v hlave, ale to teda je presne, že ja proste mam, keď dojdu ja <laughs> na ja tú Ja mám túto posteľ. takú príhodu, ktorá vždy, keď sex a pes dokopy nejakú príde takáto konotácia, tak ja mám, toto mi rásia. Ja, strašne som sa smiala, keď toto hovoril jeden taký známy, tento príbeh a hovoril, že mal sex so svojou manželkou. A že... <laughs> vieš čo? Neviem, <laughs> neviem. <laughs> Už vidím, jak sa smieš že mal sex so svojou a že už tak ako dlho a nejak sa tak už nevedel spraviť a že zrazu prešiel pes a prezal mu petu. Čo mám vždy, keď počujem pes a sex, oblízenie pety a v tom, že, že prišiel pes a prezal mu petu a on sa spravil. No. Bože, a povedal to tej žene? Asi, áno, ja, si myslím. <laughs> tak hovoril nám to všetkým na dovolenke, kde bola jeho žena, tak myslím si, že to nepočula prvýkrát. <laughs> to <toto> je skvelé. <laughs> tak pes. Keď budem mať niekedy sa... psa, asi budem zatvárať dvere spálne. Určite, hej, no? Priatelia, pozývame vás do školy šmiku, alebo ako si vybrať lubrikant a iné dôležité typy. Snažila som sa aj wordingovo áno. Áno, nastaviť túto tieto tri časti, ktoré my si prejdeme. Ešte na úvod, teda sme chceli znova zopakovať, že používanie lubrikantu je úplne normálne áno. a dokonca podľa štúdie University of Indiana 70% z 2500 opýtaných žien uviedlo, inak to my máme vyššiu vzorku ako hey. University of Toto Indiana. už viackrát sa stalo, že my máme vyššiu vzorku ako nejaké takéto to... univerzity. Že Lubrikant robí sex príjemnejším uh, a lepším. A takže... Páči sa mi ako si napísala, robí sex príjemnejším a príjemnejším. <laughs> <laughs> Neviem, kde som mala hlavu, asi medzi Lubrikantami. No... A, a teda ešte raz treba uh, aj toto zopakovať, že, že treba sa zbaviť tej myšlienky, že lubrikácia je jediným znakom vzrušenia a skôr dôverujte slovám toho partnera, že keď vám povie, že uh, naozaj to nemá nič spoločné s vami, tak to nemá nič spoločné s vami. No. Časť číslo 1. Čo treba natankovať? A jazdné vlastnosti rôzneho paliva. Ježiš, dúfam, že toto, toto... Kúpte niekto, prosím vás, tento, tento manuál. tento koncept. Hej. No, čiže druhý lubrikantov a ich pre a proti. Uh, pri nákupe teda by ste mali myslieť na to, že existujú rôzne druhy a treba si vybrať pre vás ten najvhodnejší v zmysle, že uh, pozriete sa na to, že či návodnej báze, či silikonový, olejový, alebo že vraj existujú aj hybridné, ktoré kombinujú, že uh, často sú kombináciou vody a silikónu. Uh -huh. No. Na báze vody, to sú také tie, ktoré sú známe ako univerzálne mazivo. Lubrikanty na vodnej báze je možné použiť pri akejkoľvek činnosti, takže tie sa hodia super aj k tým silikonovým hračkám, ako sme už spomínali. Sú dokonca najbezpečnejšie na použitie s latexovými aj nelatexovými kondomami. A tým pádom znížia riziko pretrhnutia kondomu. Uh, tento typ lubrikantu je najobľúbenejší z troch dôvodov. Nefarby obliečky, to sa mi veľmi páčilo, je ľahký na koži a ľahko sa zmýva vo vode, ale tým pádom nie je úplne vhodný napríklad do sprchy. Hej? K nefarby obliečky uh, bolo presne, že nám napísala jedna, že nemám žiadnu otázku, iba chcem povedať, že nemám rada, keď môj partner má tmavé, obl, tmavé plachty na posteli. <laughs> Absolútne rozumiem. Uh, druhé sú teda na báze silikónu teda ak máte skutočne napríklad že citlivú pokožku a budete chcieť uh, vyskúšať niečo z tejto akože z tejto uh, časti lubrikantov tak uh, najlepšie sú pre vás asi silikónové, silikón je hypoalergénny, takže nemali by ste mať žiadnu reakciu a dokonca tento typ lubrikantov vydrží najdlhšie, alebo teda dlhšie. Má teda dlhotrvajúci efekt, netreba ho reaplikovať ako spf a ideálne do sprchy, do bazéna. Jediná nevýhoda je, že silikón vo vašom lubrikante môže poškodiť povrch silikonových hračiek, preto sa hračky stanú menej hygienickými, pretože v silikóne sa vytvárajú odreniny, kde môžu rásť baktérie. Uh -huh. Čiže napríklad, ak zdieľate sexuálne hračky alebo ich používate s viac ako jedným partnerom, tak pri hraní s hračkami používate lubrikant na vodnej báze, aby ste zaistili to, že ich viete potom dobre vyčistiť uh -huh. a nenaruší sa tam ten povrch. Uh -huh. No uh, a píšu to teda ešte aj, že našťastie silikonové lubrikanty je bezpečné používať s kondomami, čiže tuto tiež žiadny rozdiel nie je. No a teraz sa dostávame k tej olejovej báze. Ak ste typ, ktorému uh, sa nechce znova aplikovať lubrikant, tak uh, tieto olejové sú pre vás proste ako stvorené. Pretože, no, jak sa zbavíš oleju? Vieš, máš no. masné ruky, umývaš pánvicu, ten olej nejde nejak dole, to sa ti tam proste drží. Takže, a jak do seba hočak Na seba si nemôže dať jar? No, tak musíš Sprechať? mydliť. No, mydliš, mydliš, mydliš. Hm. No... Uh, Pro typ, lubrikanty na olejovej báze sa môžu, uh, teda môžu byť použité aj na sex, ale aj na nejakú masáž, to je podľa mňa fajn. Ale nevýhoda nastáva, ak používate latexový kondom. Tento typ lubrikantu... skoro každý. Áno. Tento typ lubrikantu zvyšuje šance na roztrhnutie kondomu. Uh, tu sa dostávame k tomu, že kokosový olej je tiež veľmi obľúbenou voľbou. Uh, ale môže teda zvýšiť pretrhnutie kondomu, pretože oleje rozkladajú účinnosť latexu. To je to, prečo som hovorila, že kokosový olej určite nie je dobrá, um, mm -hmm. dobrá alternativa. Uh, dokonca ešte aj, že kokosový olej má antimikrobiálne vlastnosti, ktoré môžu narušiť vaginálnu rovnováhu pH a viesť k infekciám. Toto už viackrát sme podľa mňa, teda raz sme to určite už spomínali, niekde sme už preberali tieto lubrikanty a presne nám vtedy niekto hovoril o kokosom oleji a už vtedy sme to hovorili, že to oveľa viac vznikajú infekcie a zápaly po Tuto konkrétne, že teda kvasinkové infekcie. No a lubrikanty na olejovej báze sú teda tiež spojené s vyšším výskytom infekcií bakteriálne, napríklad aj bakteriálna vaginóza. Uh -huh. uh, okrem toho, masné uh, povlečení postelné a, a treba uh, si dať teda pozor hlavne na tie kondomy, toto zdvihnutý prštek. Takže olejček iba na ramena. Presne tak. No uh, a teda... Naturálne, prírodné lubrikanty, uh, to je presne asi pre tých, ktorí si veľmi dávajú záležať na tom, že um, aké zloženie má ten, mm -hmm. ten samotný lubrikant, tak uh, pre vás tu máme presne v dnešnej epizóde uh, skvelé typy. Uh, prírodné lubrikanty nájdete v podstate akože môžu to byť aj, aj takéto domácké nejaké, by som to povedala, Uh, napríklad kokosový, neviem, aký iný olej ešte by sa dal použiť, ale treba si dávať napríklad pozor pri, uh, konkrétne pri tom kokosovom, ešte tu mám napísané, že na krížovú kontamináciu, to znamená, že ak rukami leziete do nádoby s kokosovým olejom, ktorý sa používa aj na varenie, čo aj, sa akože bežne môže stať, lebo však máte doma jeden. Tak, tak ešte nejaký je... zbytok banánových lievanců? No, tak to, toto je celkom prúser, uh, takže že toto vôbec neodporúčame, keď tak máte jeden v kuchyni a jeden v spálni, ale ne, my teda za nás neodporúčame vôbec. Často sa v tých prírodných opakovali sliny, mm -hmm. alebo teda plúvanie ako lubrikant. Uh, toto naozaj napísalo aj dosť veľa ľudí k nám do správ, tak tu dva zdvihnuté prštieky, priatelia. Pretože... Ale tých slín, akože, ok, sliny sú fajn, ale nikdy ich nemám toľko. Mm -hmm ako by som mohla mať lubrikantu pri veľmi malom množstve. Áno, áno. No, uh, sliny teda aj poskytujú veľmi málo akože nejakého pomazánička. Uh, takže myslím si, nie že... Nie je niečo také, to je zdanie pomazání. čo to je? Je to nejaký jogurt alebo nejaká re reklama um <sírit> To neviem. Nemyslíš pramen zdravý z posazavý? Mm -hmm. mm, Skoro. <sírit> No, čiže sliny ako lubrikant nie sú úplne optimálne a zvyšujú prenos sexuálne prenosných infekcií. To znamená, že akékoľvek infekcie máte v krku alebo v ústach, môžu sa preniesť na genitálie prostredníctvom slín. To znamená, že ak má váš partner napríklad herpes, tak tým, že použije sliny ako lubrikant, tak vám môže spôsobiť genitálny herpes a toto je aj najčastejší spôsob, akým sa ľudia genitálnym herpesom nakazia. A toto nám písal vlastne na posluchačka, že mala preto streptokoka, alebo stafilokoka. Nie jedno katos. z týchto dvoch vecí má normálne tam dole, lebo to mal predtým niekto v hrdle. Uh -huh. No, uh, teda aj keď vidíte, že niekto má napríklad, že teda aj keď nevidíte, že napríklad niekto má na ústach opár, tak stále môže byť prenašačom vírusu. Uh, a a herpes sa potom môže prejavovať plus germi alebo vredmi, ale môže sa prejavovať aj asymptomaticky. Takže uh, no, a okrem herpesu ešte tu máme ďalšie chutnoty. Uh, môžete sa nakaziť aj kvapavkou, chlamidiami, hpv syfilisom, trichomoniazou, uh, prostredníctvom slín, všetky tieto. Čiže o mnoho lepší variant. A tu prichádza tu dum uh, My vlastne dnes máme sponzorovanú epizódu so značkou Durex, preto vám chceme odprezentovať uh, rad lubrikantov Durex Naturals. Čo je vlastne novinka? Uh, áno, uh, v podstate sú to... Uh, ja neviem inak, či to je úplne novinka, lebo oni podľa mňa len rebrandovali. Ja som aha. si pozerala totiž to staré a oni už majú túto... Aha, túto aha sériu. ja by som vedela, že nové pekné obaly. Uh, áno, áno. Um, sú to v podstate lubrikanty, ktoré sú 100%, zo 100% prírodných prísad, uh, čiže ako by ste použili nejaký super domáci výrobok, tak radšej mm -hmm. asi toto. Uh, neobsahujú žiadne prídané vône ani farbivá, majú neutrálne pH k pokožke, uh, takže aj, aj, že aj zloženie majú obohateného prebiotika na udržanie rovnováhy pokožky. Sú teda Ježiš. vhodné, že aj pre citlivé osoby, čo my všetci sme. No, citlivé osoby. <laughs> Uh, sú na vodnej báze, ale sú vhodné na používanie s uh, latexovými kondomami, aj erotickými hračkami, pretože sú uh, šetrné k povrchu, to sme si povedali ano, pred chvíľou. Vhodné na vaginálny, análny aj orálny sex. No super. No a majú vlastne tri druhy. Uh, pure, hyaluro, tam je vlastne to zloženie obohateného kyselinu hyaluronovú, ktorá dlhodobo hydratuje. Mám pocit, že tá kyselina hyaluronová je teraz už vo všetkom. No mne teraz. Po... No ja si to normálne, že budem striekať do vagíny. Jež. Lebo. Lebo mne teraz povedali, že na moje zápaly sú nejaké výplachy, ktoré... No jasné, kto... výplach, nie sa lubrikát. sa, nie sa No mne teraz povedali, že najviac, čo zabera na zápaly momentálne, že akože ako prevencia, je, že nejaké výplachy s kyselnou hyaluronovou, pretože ono, presne tie jazvičky, ktoré už mám zo všetkých tých zapalov a tých antibiotík, ktoré Z mám hibratov. vnútri, tak je tá kyselina akože vlastne do dokopy a mm -hmm. ono to je už, kyselná hyaluronová je zázrak 2021. 20, 20 no a tretí druh je senzitív, ten je vlastne. Um ako keby pre takúže najcitlivejšiu pokožku a je obohatený o prírodné aloe vera. Budeme mať o všetky tieto produkty aj súťaž, máme nabalené aj kondomy, ktoré sú z, tejto, z tohto radu Naturals a aj tie lubrikanty. Uh, takže všetko bude kamoši. Sledujte Instagram Sexuálna výchova druhá časť školy šmiku je pravidla lubrikačnej premávky. <laughs> to. Ako aplikovať, na toto som extra hrdá. Mala som taký krátky brainstorming sama za so sebou. Skvelé. Čiže bod číslo 1, vôbec neexistuje žiadny správny spôsob, ako ten lubrikant používať. To znamená, že či ho chcete použiť na masturbáciu, alebo počas sexu, alebo kedykoľvek, tak je to úplne na vás. Uh, ak používate lubrikant uh, aj kondom, tak je o mnoho jednoduchšie aplikovať aj teda, akože myslím si, že praktickejšie aplikovať lubrikant uh, po nasadení kondomu na penis. My aplikujeme, že na mňa. OK, no veď uh -huh. to je, pre, preto verím, že tam akože aké sú preferencie, ale ak by teda chceli, uh, uh -huh. ak by chceli na penis, tak, tak po nasadení kondomu vlastne uh -huh. uh, naň. Uh, pri predohre môžete ale presne použiť uh, aj na genitálie partnerky uh, uh, uh. a uh, aplikujte ho teda toľko, koľko chcete a kam potrebujete. To znamená, že nie je úplne uh, dané nejaké množstvo. Niekomu možno vyhovuje trochu viac, niekomu trochu menej. Uh, kľudne myslím si, že stačí také množstvo, ktoré je ako jednoeurová eurová minca. Tak by som to mm -hmm. akože, uh, odhadla veľkostne. Uh, no a potom, ako ste prišli na to, že ktorý vlastne lubrikant je pre vás najvhodnejší, tak dôležité je ešte, alebo tá dôležité nie je to nevyhnutné, ale je fajn, že keď si ho napríklad zohrejete v rukách a je to potom príjemnejšie na tú aplikáciu. Áno. Ale Áno. je vonku otrasné teplo teraz, tak možno takýto chladivý efekt Hej. sa niekomu akože... Toto, hodí. toto vždy, že išiel tak úplne frejre, že ide to na mňa dať a že tak on tak proste rovno z tej tubičky vystreko a ja úplne, že jak som už tak rozhorúčená, že také studené, ale akože nie je to, že neprijemné, len sa akože tak zlakne toho vždy mierne. Uh -huh. No a, a tretia časť školy šmiku, to už sa tak akože blížime do záveru, som dala stopka, zákaz vjazdu do nákupného košíka. Milém. Čomu sa teda vyhnúť za každú cenu, alebo teda, že na čo najviac prihliadať, tak keď idete teda na nákup lubrikantov, tak áno, naozaj tam máme najrôznejšie možnosti, ochutené, hrejivé, nabrnenie, nabrnenie z nejaké keby naritiera, ale akože také na efekt brnenia, prírodné a iné. Tu si dávajte najväčší pozor na hodnoty pH, Optimálne by bolo, ak by ste si kúpili lakmusové papíriky, milujem ako na prírodovede, a pomocou takýchto produktov si viete zistiť, že akú hodnotu pH tie produkty majú, ale niektoré to majú uvedené aj na mm -hmm. priamo v popise alebo na obale. zdravá vagina by mala udržiavať si pH medzi úrovňou 3.5 až 4.5. To vlastne máte často napísané aj na takých tých mydielkách, na intimnú hygienu a tak, čiže toto je optimálne, a ak teda použijete. Lubrikant, tak by mal byť približne v rovnakej úrovni. No a vždy si dávajte pozor na zložky. To znamená, že existujú niektoré, ktoré sú e, také viac, by som povedala, že e, zlé ako dobré a mohli by spôsobiť podraždenie alebo nejaký zápal. E, veľmi ma tam akože šokovalo, že tam bola medzi tými látkami e, ropa. Bol tam uh. že nonoxynol 9, vôbec neviem, čo to je, ropa. Propylenglykol a potom ešte, že chlorhexidín glukonát. Vôbec neviem, čo sú tieto veci, keď tu máme nejakého chemika, tak možno nám to bude vedieť lepšie vysvetliť, ale mm -hmm. teda uh, to si viete aj, myslím si, že jednoducho vygoogliť, že čo by tam byť nemalo. Uh, ideálne by lubrikanty mali byť bez parabenov, uh, bez ropy, aby sa minima minimalizovalo riziko infekcií. A ak teda používate uh, kondomí, hračky, tak všetko toto, prosím vás, uh, zohľadnite pri tom výbere. A či už teda sa rozhodnete mať sex a použiť pri ňom lubrikant alebo nie, tak chceme, aby ste mali na pamäti naše oblúbené. Kto maže, ten jede. Ešte by som sa teda vrátila k tým otázkam. Dali ste nám veľa, nie úplne všetky vieme zodpovedať, predsa len nie sme odborníčky. A teda viacero vecí, ktoré vám tu budeme hovoriť, bude pravdepodobne skôr z takého nášho hľadiska ako nejakého odborníka, ale preberieme si to určite aj s nejakým iným odborníkom. Veľmi často chodilo, že keď partnerovi fajčím, niekedy uprostred alebo na začiatku mu ide z penisu nejaká tekutina. Asi to nie je ejakulát. Čo to je? Tekutina z penisu nemyslím aj akulát. Čo to vlastne je? Vlhnú aj muži? Produkuje aj penis nejakú lubrikáciu? Alebo to už je kvapočka lásky? Tak toto prišlo veľakrát. Tak porozprávame si teda o kvapočke lásky, lebo to ste sa tiež pýtali, že či sa dá teda aj z kvapky lásky otehotnieť a teda, že či je možné vylúčenie spermie počas sexu nielen keď sa urobí, tak áno. A kvapočky lásky spôsobili už veľmi veľa nechcených otehotnení, že naozaj preto sme už viackrát hovorili, že prerušovaná súlož nie je úplne cesta, pretože aj kvapočka lásky môže zapričiť otehotnenie. Tak teda o, každý muž teda pri vzrušení o, teda dochádza k uvoľneniu akéhosi hlienu, niečo ako teda predajakulačná tekutina. A toto slúži v podstate ako prírodzený lubrikačný prostriedok, ktorý uľahčuje vniknutie a samotný sex. Hej, to je teda, aj ako my vlhneme, tak aj mužský penis vlhne. Nie je to nič neprirodzené, je to teda úplne vec, ktorá sa bežne deje. No ale teda aj táto kvapočka lásky môže zamiešať karty osudu, pretože obsahuje spermie. Je to naozaj že veľmi malé percento, je to určite ani zďaleka nie toko, ako, ako v samotnom ejakulate, ale naozaj niekedy stačí veľmi málo a ak sú naozaj akurát plodné dni, alebo proste niekto je nachylnejší na zápaly, niekto ľahšie otehotne, tak môže sa stať, že aj už z tohoto môže otehotnieť partnerka. Hrozí to teda najmä vtedy, ak nie je antikoncepcia, ak je nechránený sex, nie je tam teda žiaden kondom, a, alebo si muž nasadí kondom, až keď už ide teda, že tesne pred vrcholením, tak to už môže byť neskoro. Akože nechcem strašiť, ale... Vystrašila si. Ale vystra... Ja som sa takto vystrašila od našej epizódy o kondomoch, a odtedy máme kondomy vždy. Alebo presne kvôli tej taková počke láske. Takže to, čo teda akože muž uh, už... Uh, nejako, vychádza z nejaká tekutina z penisu, tak, uh, tak som to teda pochopila, hej, že to, čo už je tá vlhkosť, to už je kvapočka lásky a to už môže spôsobiť oťahodnenie. No, Takže ja tu tak... pozerám na otázku, keď je partner ticho, ako ho donútiť nebyť ticho, tak hlavne ho nedonúcuj. Uh -huh. uh, nie sme tí, kak som... Vieš, že nie, nie je to hauka, aby si ho donútila si sadnúť. Normálne je to skús povedať, skúste sa o tom pobaviť a proste, keď mu to takto nevyhovuje, tak nemyslím si, že je cesta ho k niečomu nútiť. Skôr možno hľadať možnosti, ja neviem, tak si pustite hudbu, keď, keď ti vadí, že tam je ticho pri tom akte, alebo nejaké iné takéto alternatívne riešenia možno skúste vyskúšať. Mm -hmm. Hej, hej, môže byť, že, že, niekto pozadie, že nie, keď je možno úplne, úplne ticho a do toho to vzdychanie môže byť tak neprirodzené. No, otázka, čo je to biele, čo vyteká zo mňa počas ovulácie ma pobavilo? Pravdepodobne výtok. Áno, áno, toto sme mali vlastne posled, predposlednú epizódu s pani ginekologičkou, kde sme preberali aj aké druhy výtokov sú, takže je to bežný taký prečistujúci výtok, ktorý je proste počas ovulácie, je to úplne bežné, pokiaľ nie je príliš zapachajúci, príliš hustý a nie sú s tým žiadne ďalšie iné problémy, tak je to úplne normálna vec. Takže odporúčame pustiť si našu epizódu s ginekologičkou Barberou Spodňakovou. Pozdravujeme touto cestou. Áno. Um, Tiež ste sa vlastne pýtali aj, že čo teda vlastne je ejakulát a, a čo to teda je. Tak ejakulát je to, čo vychádza z mužského penisu, keď má muž orgazmus. Je to vlastne taká tá belastá, bieločíra tekutina. Uh, ejakulát je produkt pohlavných žliaz. Um, produkt obsahuje spermie, semenálnu plazmu a preto sa to volá aj že semeno, o, akože tak laicky. A uh, prostatický sekret, a teda tekutinu pochádzajúcu z prostaty. Z hľadiska objemu uh, majú spermie najmenšie zastúpenie. V semene sa ich nachádza zhruba len 5%, ale sú teda najdôležitejšie pre mužskú plodnosť. a Ejakulácia dostáva von z tela cez pohlavný út, cez ejakuláciu. Aha. No a teda tam je iba 5% spermí, preto je taký problém s otehotnením, lebo to nie je, že 100% z toho všetko sú proste spermie a keď je tam len 5% spermií a do toho ešte teda je tá neplodnosť že už na takom leveli, že môže byť 70% z nich reálne nefunkčných, tak máš že 2%. Spermí, ktoré môžu... No hlavne sa aj znižuje to množstvo toho ano, počtu spermí. veď to rieši u seba na profile aj Viktor Vince, ano, ano, ktorého by sme inak radi pozvali si na takúto epizodku, uvidíme, Určite, že, či je. toto nám niekedy vyjde. Ale uh, áno, aj toto, aj toto vplýva v podstate na, na to otehotnenie, veď to sme riešili zase v epizode s našim urologom uh, Oktavianom. Áno. To bolo teda, že mužské tekutiny a k ženským ste sa nás napríklad pýtali, že prečo je pusy niekedy horkejšia a niekedy nie, od čoho závisí, ako chutí žena, alebo teda ako má chutiť zdravá vagina. Toto sme podľa mňa dali taký, že jedálniček niekto, z našej prvej epizódy o, o masturbácii, o orálnom sexe. Myslím, že to bola jedna z prvých o orálnom sexe naša mm, epizóda, kde sme presne vraveli, že závisí to od strávy ženy. Mm -hmm. Tak ako viete, že nás funguje na muža, tak takisto aj na ženy. O, naozaj o, to o, dokáže nejako ovplyvniť. Závisí to podľa mňa od cyklu. Závisí Ale... to, to od veľkého, veľkého množstva vecí, že ako, ako chutí, ako má správne chučiť ženská vagina, o, podľa mňa skôr, že ako by nemala. No, ako má správne chutiť vagina, to je otázka, ako má správne chutiť perkelt. Každý má rád iný perkelt, takže, chápeš. Eee, no, ono proste presne toto, že tá životospráva z veľkej časti ovplyvňuje určite tú chuť, ale strašne záleží aj od toho cyklu. To, to viem aj ja na sebe eee, a myslím si, že... Ak tam nie je žiaden nejaký netradičný zápach a netradičný výtok, tak by ste mali byť úplne v poriadku. Mm -hmm. uh, a on nám to nehovoril nám to demo, že to je taká kovová chuť. Áno, áno, áno. Myslím a si, a že keď že mám... už je to proste, že príliš podľa mňa príliš kyslé, mm -hmm. alebo že príliš, ja neviem, že ustíť nejaký zápach, tak je podľa mňa aj veľmi dobré to povedať partnerke. Mm -hmm. Lebo partnerka často ešte ani nemusí vedieť a môže už sa aj schylovať k nejakému zápalu, ktorý ona ešte nepociťuje a vy to viete takto nejako signalizovať. Presne tak. Viackrát ste sa nás pýtali, teda to prišlo naozaj často, že ako dosiahnuť mokrý orgazmus, ako docieliť to, aby partnerka striekala. Um, pri mokrom orgazme, čo je tá tekutina a že stalo sa vám už, že ste mali squirt bez orgazmus, nie sa to deje takto, tak squirt vlastne nie je ani orgazmus. Že on to nevždy musí byť zároveň orgazmus, že môže sa stať, že žiadna vytečie, alebo ako by som to mm. povedala a nemusí, ani to záročenie nemusí byť striekanie, môže to byť naozaj on také vytečenie a nemusí to byť naozaj vždy orgazmus. No, mokrý orgazmus vzniká špecifickou stimuláciou bodu G zvnútra aj zvonka. Stimulácia musí byť súčasná a musí predchádzať klasická sexuálna predohra. A pri mokrom orgazme dochádza vlastne k sexuálnemu vývrcholeniu spolu s uvoľnením špecifickej tekutiny, ktorá vystrekne podobne ako akulát pri mužskom orgazme. Tu sa ale bavíme o mokrom orgazme, nie len o tom squirtingu. Ano. A squirting, auta squirt, to je zase uh, tam je iba to uvoľnenie tej tekutiny, uh -huh. tak mnoho žien, aj môžu si myslí, že pri mokrom orgazme dochádza k samovolnému úniku moču uh, a pretože sa žena snaží, uh, teda ženy sa preto snaží, ako keby to držať, vieš, ano, ako ano. keby sa nepustil ne moč. Uh, netreba sa ale báť, nejde o moč, ale o tekutinu pochádzajúcu zo skeného žliaz je bezfarebná, bez chuti, bez zapachu a v zložení sú látky, bežne sa nachádzajúce v ľudskom organizme. Čo sa týka akože tohoto, už sme to dávali viackrát my aj na našom Instagrame na story, že ako presne dosiahnuť. Je to, je to taký špecifický pohyb, musí byť špeciálne zahnuté pršteky, špeciálne tráfiť presne ten bod G. Bolo to, myslím, že musíte, bolo to 5 až 6 cm od vstupu do vaginy a je to taká um, Veľmi často... Ako že, ako veľmi... Sa nie, že také mriešky, ale ako sa to povie, že tak zvráskavená časť kože by tam mala byť a tu keď nájdete, tak tu musíte stimulovať, ale zároveň skúste tak brúško tlačiť smerom k, tom, k tým rukám, že musí byť tá stimulácia preto aj zvonku, aj znútra, že tak nejako to spraviť. Ale na toto, čo ja poviem, je, že dokáže to každá žena. Závisí to naozaj od muža alebo od ženy, ktorá to vie proste tej partnerke dopriať, ale ide o to, že a ja som teraz mala opäť problém s týmto, ako keby znova dosiahnuť, aj keď predtým som to viackrát dosiahla, a ja pri tomto musím byť že najviac uvolnená. Ale že najviac na svete musí byť uvolnená, musíme mať predtým, že rozprávať sa, mať taký, že príjemný večer a, a potom viem, že to je, lebo už som tiež taká, že Ježíš a za, za všetko zašpiním a budem musieť prezikať periny a neviem čo, mm. že už mám toto v hlave, že čo som predtým neriešila. A preto už to troška ťažšie teraz dosiahnem, ako som to predtým dosiahla. Ja som neverila tomu, že to dokáže každá žena dosiahnuť a aj som to v nejakej predchádzajúcej epizóde za to vysmiela nejakého chlapca, keď nám napísal, že to vie pri každej žene už zabezpečiť. A potom som teda sa presočila o opaku a je to dosť nepríjemné zaspávať na uteráku, áno, áno. lebo to tam pekne akorát vás odiera počas celej noci. A Áno, ale áno, je to možné, dievčatá, ale dosť to záleží podľa mňa od, od šikovnosti partnera. Určite, lebo určite, je na to áno. taký chmat. No a posledná vec, ktorá nám prišla, bolo, že občas, keď to robíme bez kondomu a vystrieka sa mi na brucho, mám pocit, že mi natrel na miesto semena na duvilak stekuté mydlo. <laughs> Vždy <laughs> ma to nadchne. A potom prišlo, že ako to semeno tak rýchlo zaschne a nejde dolu ani vodou. Je to normálne? Tak je. <laughs> Toto je normálne vec, že sa namidlíš, steče ti to dole hey. a ja potom pre proste zo sprchy a po dvoch hodinách behám doma v karáťasoch a kúkam, že čo to tu mám také, že bieli taký pásik jeden mm -hmm. mi tam zostane a normálne proste, ak sa to tam, že zle som sa asi oplachla, tak to tam proste zostane. Ale Duvilax ma akože extrémne pobavil. To veľmi vtipné publikum, páči sa. Áno, áno, vždy tam niečo je takéto. Priatelia, tak dúfame, že táto epizóda bola pre vás uh, znova nejakým spôsobom prínosná že ste sa niečo nové naučili a že budete vyberať lubrikanty tak, aby ste mali bezpečný a chránený sexuálny styk. A hlavne ich, sa ich nebudete hambiť používať a nielen lubrikanty, ale že nebudete... Budete sa pozerať na vaginálne prdy trochu inak po tejto epizóde <laughs> a že sa nebudete bať vzdychať a ukázať partnerovi, čo sa vám páči. Presne tak, lebo sex je o uvoľnení, zvuky aj rôzne tekutinky sú rôzne, takže netreba sa toho bať. A jedna múdrosť na záver, ktorú som si šporila od včerajšieho <laughs> dňa. <laughs> Dúfam, že Vyška sa zasmelo, keď nie, tak je to prúser V tomto prípade, and in this case only. Nebuďte ako Tono Suchota, buďte ako Ďuro Mokry. Wow. Ďakujem. <laughs> <laughs> Ďakujeme, že ste si vypočuli novú epizódu nášho podcastu. Dajte nám vedieť, čo sa vám páčilo, čo by ste chceli vedieť na budúce. Sledujte nás na našom Instagrame Sexuálna výchova. Táto epizóda vzniká v spolupráci so značkou Durex.